Keby som tieto šumivé tablety objavil skôr, už by som sa nikdy nemusel starať o špinavú vodu v bazéne. Tieto šumivé tablety vyrobené v Japonsku fungujú úžasne vždy. Využívajú pokročilú technológiu pomalého uvoľňovania, ktorá sa rýchlo rozpúšťa a uvoľňuje silnú penu, ktorá ľahko odstraňuje nečistoty a kontaminanty. Stačí vložiť jednu tabletu pred bazénovou párty alebo počas hry detí a je to hotové za 3 minúty. Objednajte si teraz a získajte 50% zľavu, čím eliminujete potrebu drahej týždennej údržby bazéna. Vyskúšajte naše profesionálne tablety na čistenie bazénov. Používajú ich aj profesionálne bazény. Jednoduché použitie, stačí vložiť šumivú tabletu do kalnej vody v bazéne a ona sa rýchlo napení a rozpustí, účinne odstráni nečistoty, masnotu a nečistoty a okamžite vyčistí vodu vo vašom bazéne. Okrem toho využíva technológiu pomalého uvoľňovania dezinfekcie, ktorá nevyžaduje žiadne miešanie ani testovanie na dlhodobú udržanie čistoty vody. Deti sa môžu kedykoľvek voľne kúpať. Priamy predaj z továrne, kliknite na odkaz a objednajte si a získajte 50% zľavu. Nenechajte si to ujsť.